prostě někteří utěkali před nebezpečenstvím. Stalovým úplně najfunkčnější a najlepší způsob obrany v jakékoliv situaci, která je naozaj nebezpečná, je útěk. Je to evolučně najstaršie a je to vynikajúce v tom, že jednoducho sa vzdialíte od zdroja ohrozenia. Keď sa zlaknete, krvi by sa u vás nedorezal preto, lebo organizmus bez ohľadu na to, že ste sa tak rozhodli, sa si povie, že po ruku prísť môžeš, ono môžeš prísť, ale nesmieš prísť o srdce, o pľúca a tak ďalej. Čiže to je amygdalová reakcia, je to reakcia limbického systému na ohrozenie. Máme tam 5 základných emócií a z nich 4 sú kvázi negatívne a slúžia k zachovaniu života. A majú veľmi málo možností sa v normálnom sociálnom kontakte s tým iným svetom, nie s tým vlastným, ale s tým iným svetom, nejako omerať. Som menej, som viac, kto som? A postaviť sa pred auto a pokúšať sa vyhrať tento súboj je pre nich spôsob, ako sa zorientovať vo svete. Všetko to, čo ste vymenovali, to znamená bez poznanie toho prostredia, prinášanie nejakej formy benefitu a nadštandardu z ich pohľadu, to znamená, ste ich človek a ste ich na ich strane. Vidím, že ti je ťažko. A dám jej napríklad, vidím, že si búchaš teraz hlavičku, ale mohlo by sa stať, že ťa to bude veľmi bolieť, tak jej tam proste podložíte vánku, žruku, čokoľvek. Nikdy nie na silu a každá tá intervencia musí byť veľmi meká a musí naozaj smerovať k upokojeniu tej situácie. Dikcia hlasu, spôsob, ako sa pohybujem v priestore a to, akým spôsobom sa približujem, rozhodne o tom, či znovu sa mi podarí osloviť tie funkcie mozgu, ktoré potrebujem, alebo pôjde ešte do väčšieho amoku. Projekt, ktorý teraz realizujeme v spolupráci s nadáciou pre deti Slovenska, je, mne to pripadalo, že nadácia tento program dvojdenný tréning urobila ako kvôli tomu nášmu projektu. Toto školenie včerajší deň bol pre mňa, aj som sa vyjadrila kolegyne takým veľkým otvorením očí. Predtým ešte máme dohodnutých expertov, záchranárov, ktorí budú pripravovať školy vlastne aj učiteľov, aj deti. Je ten proces, že človek môže stáva nebezpečný pre svoje okolie, respektíve čo urobiť, aby sa tým nebezpečným nestával.